Piatok prinesie vytúžené ochladenie a miestami zrážky. Zároveň ale hrozia silné búrky. Veľká oblačnosť ale dlho nevydrží. Hneď počas piatkového popoludnia začne od západu rýchlo ubúdať a zrážky utíchať. A už cez víkend nás bude počasie opäť lákať k vode. Vitajte. Cez naše územie bude v piatok postupovať studený front, ktorý je spojený s tlakovou nížou, ktorá bude mať svoj stred nad severovýchodnou Európou. Hneď po jej prechode sa ku nám rozšíri oblasť vysokého tlaku vzduchu a tá opäť prinesie záplavu slnka. Horúčavy sa zajtra zmiernia. Maximá sa dostanú na úroveň 25 až 33 stupňov. Už v noci sa sem tam, najmä na severe, vyskytnú prehánky alebo búrky. Cez deň ich očakávame častejšie, a to miestami najmä na strednom Slovensku a na Spiši. Osvieži aj severný vietor, ktorý zafúka rýchlosťou do 35 km za hodinu. V nárazoch dosiahne až okolo 60 km za hodinu. Pri búrkach vietor ešte viac zosilnie. Búrky môžu napáchať škody najmä v týchto okresoch. Sprevádzané budú prívalovým dažďom aj silným vetrom. Na juhu platí výstraha 1. stupňa pred vyššími teplotami do 33 stupňov. A na juhozápade zas čakajte silný vietor.